Dobre, takže definícia live zvuku. Live zvuk sa zvyčajne týka reprodukcie zvuku v reálnom čase, najmä v prostredí, kde zvuk produkujúcich umelcov alebo prezentácií poskytovaný priamo publiku. Tento koncept môže zahŕňať rôzne aspekty, ako sú koncerty, divadla, predstavenie, akčné športy, firemné a iné podujatia, kde zvuk sa prenáša prostredníctvom reproduktorov alebo technológie. Hlavné body live zvuku, takže real-time reprodukcia, to je vlastne ten live zvuk, ktorý je prenášaný na publikum cez nejakú technológiu alebo reproduktory. Technológia je zvyčajne reproduktory, mixážne pulty, mikrofóny, monitory a ďalšie zariadenia, ktoré zabezpečujú prenos zvuku a vlastne distribuovanie do priestoru. Oblasť použitia live zvuk sa používa hlavne v nejakých muzikálových vystúpeniach, divadelných vystúpeniach, konferenciách, koncertoch a tak ďalej. Každé z týchto podujatí má svoje špecifické nároky na zvuk a zložitosti riadenia live zvuku môže byť veľmi náročné, pretože technici musia reagovať na rôzne faktory, ako sú akustika priestoru, počet a typ účinkujúcich, nepredvídateľné situácie, ktoré môžu ovplyvniť kvalitu zvuku. Interakcia s publikom, tam sa podľa live zvuk môžu interakciu s publikom a medzi umelcom a publikom, čo môže prispieť k energetickej atmosfére, emocionálnej reakcii ľudský faktor. Napriek pokročilej technológii hrá skúsený zvukár kľúčovú úlohu pri mixovaní a úprave zvuku v reálnom čase, aby sa zabezpečila optimálna zvukový prednes pre divákov. Takže význam live zvuku. Live zvuk má významný vplyv na kultúru, zábavu, spoločenské interakcie. Tu sú niektoré z hlavných aspektov, kultúrny, emocionálny zážitok, potom spájanie komunít, podpora umelcov, technologický pokrok, história live zvuku, počiatky spadajú do 20. storočia. Predtým sa vyvinula moderná technológia reprodukcie zvuku, sa hudba a výkon prenechali priamo naživo v kostoloch, na námestiach a počas rôznych obradov. Organizované hudobné podujatia sú koncerty. Ako koncerty vznikli už v období baroka. Potom je doba gramofónu. S nástupom technológie nahrávania sa začalo zvyšovať aj dopyt po užších spojeniach medzi umelcami a ich publikom. Živé vystúpenia sa stali populárnymi vo veku rozhlasového gramofónu. 60. 70. roky, tam je rozvoj hudby koncertov na otvorených priestranstvách, ako sú napríklad Woodstock, priesol live zvuk na nových výšin. Mnohé z týchto podujatí sa stali legendárnymi a vyžadovali profesionálne zvukové vybavenie. Takže technologické inovácie 80. a 90. roky, v tomto období sa vyvinuli nové technológie ako digitálne výsažné pulty, monitorovanie, PA systémy, ktoré transformovali spôsob, akým sa live zvuk produkuje dodnes. Takže 21. storočie s príkladom moderných technológií, ako sú bezdrôtové mikrofóny, digitálne nahrávanie, streaming, sa live zvuk ešte viac distribuoval medzi ľudí. Umelci môžu teraz streamovať svoje vystúpenia priamo online, čo otvára nové možnosti pre interakciu s publikom. Takže rôzne typy live zvuku. Takže koncerty. Definícia a charakteristika koncerty sú verejné vystúpenia hudobníkov alebo skupín, ktoré zvyčajne prebiehajú v rôznych priestoroch, ako sú štadióny, kluby, festivály, obchodné reakcie. Technické aspekty. Zvukový systém, používa sa tam kompletný zvukový systém, vrátane PA, systémov mikrofón, mixážnych reproduktorov, monitorovanie, iných monitorov alebo stage monitorov pre umelcov, aby mohli počuť počas vystúpenia sami seba. Akustika, tu sa zaoberá akustika priestoru, aby zapaderí. Toto sú základné ovládacie prvky, to je vlastne monitor, pultu, kde je vlastne celé to prostredie, s ktorým pracujeme, to poznáme analogové pulty, v podstate všetky tieto prvky bývajú na každej šabli v tom analogovom rozdiele vo veľkosti a napríklad vláj a tak ďalej. Na digitálnom pulti máme označené stageboxy,
kde sa prepájajú LAN káblami, na audio inžinierstve, ktoré slúžia ako kombinované spracovanie zosilnenia zvukových signálov a zdrojov zvuku. Existuje niekoľko typov výstražných plugov, ktoré sú nevyhnutné v rôznej aplikácii, prostredie, užívateľské podpory. Môžeme predstaviť kľudne, že s približne celým procesom, ako to vzniká, približne čo sa má prichystať, spraviť a podobne. Keď máte k tomu nejaké otázky, kľudne sa opýtajte, ak vás to reálne zaujíma. Ak nie, tak ideme ďalej. Začína tvoriť, či je to nejaký väčší projekt, nejaký menší, reklamné video, interview alebo podobne, vždycky by mala byť nejaký scenár alebo aspoň príprava toho, ako by to malo vo finále vyzerať. Teda to je predprodukcia. V predprodukcii sa venujeme vývoju konceptu a cieľa projektu. Čiže keď ideme niečo natáčať, treba si najskôr zadefinovať, čo by to vlastne malo byť, na čo to video slúži, má vo finále slúžiť, aké s ním chceme dosiahnuť ciele a podobne. Zároveň, čo sú naše cieľové skupiny a tak ďalej. Dobre, väčšinou teda začína vývoj konceptu nejakým scenárom, väčšinou sa spraví nejaký brainstorming, rozhovor, alebo teda podebatujeme s klientom, čo by chceli, či majú nejakú predstavu. Následne sa teda spíše nejaký scenár, ktorý to už dáva nejak dokopy. K scenáru je teda fajn mať aj storyboard. Storyboard sú vlastne, vám to ukážem, storyboard je vlastne taký obrázkový scenár, ktorý ukazuje každú jednu scénu, ako by mala ísť, jak to má vyzerať približne, jeden snímok za druhým, tak jak už to v podstate vlastne má vo finále vznikať. Storyboardy sa nerobia vždycky, pretože je to aj finančne náročné, pokiaľ nejde fakt o väčší projekt, tak sa to nerobieva, keďže teda na to ďalší človek, ktorý to kreslí. Dobre, tam prechádzame vlastne k rozpočtu a plánovaniu, kde sa vlastne vytvorí, zaráta teda štáb, koľko by malo byť ľudí. Hovorím, pokiaľ si môžeme dať vzorový príklad nejakého väčšieho projektu, tak vlastne tu je scenár k jednej väčšej výrobe, z toho tam behali aj fotky pred chvíľkou. Išlo tiež v podstate ale o interné firemné videjko, kde chceli prerozprávať nejaký príbeh k ich výročiu 20 rokov, tuším, alebo 30 rokov to bolo, kde išlo vlastne 4-5 osôb, skladníci, išlo proste, malo to byť také polo-funny na oslavu, čo si oni potom používali interne. Každopádne takto nejak vyzeral scenár k tomu, zadefinovali sme si lokality, spravila sa obhliadka a následne sa teda rozpísali zábery, ako postupne idú. Jedna scéna, druhá scéna, potom sa prechádzalo do ďalšej, prípadne k tomu máme vypísané nejaké rekvizity. Je tam nahodený nejaký mood, to je ako ukážka toho, jak by to vizuálne mohlo vyzerať. Reálne tu môžete na fotkách vidieť, že išlo o jeden z väčších projektov, kde bola aj maskerka napríklad. Sa riešilo svietenie, hore boli svetlá, ktoré sa nasviecali do farieb, tu je ďalšie svetlo, ktoré osvetľovalo vlastne celý priestor, keďže tu bola hala, bola tam tma. Pri týchto väčších halách a väčších priestoroch treba používať pre väčšie kamery, kde treba používať silnejšie osvetlenia, väčšinou ide o 500W, prípadne väčšinou o 500W aspoň. Zároveň na dennom svetle, menej ako 500W svetlo nepresvieti vlastne slnko moc. Farby a kontúry sme dotvárali trubicami, ktoré vedia pekne už len dokresliť ten malé svetielko. Len treba zase byť blízko, pokiaľ je objektív s dlhším ohniskom, tak to nie je problém, pretože natáča sa vlastne len malý výrez a veľa ostatné svetla vedia byť teda bokom záberu. A čo tomu? Tu išlo ešte o dialógy, mali sme nejaké mikrofóny vedia byť rôzne, klopové, smerové a pri týchto väčších výrobách sa teda používajú ešte shotguny, teda to sú ešte väčšie na paliciach, čo vidíte, že s tým zvychu natáčajú už také väčšie výroby. A
To sme my tam nepoužívali, sme používali len klopové mikrofóny, ktoré sme schovali, pretože tam bolo pár jednoduchých dialogov. Tu bola tiež taká inscenovaná scénka, to bolo tiež dosvedcovanie chujovinky. Môžeme si teda kľudne povedať niečo ku kamere. Máte nejakú základnú kameru, väčšinou je štandardnom 4K rozlíšenie tých kamier. Každá kamera nahráva do rôznych farebných profilov, ideálne teda do logov, kde majú väčší dynamický rozsah, preto videá sú vyšednuté, ale postprodukcii sa tam vlastne dáva naspäť. Na postprodukciu sú ideálne teda už lepšie programy, ako napríklad Premiere Pro, DaVinci alebo Final Cut. Záleží na tom, čo preferujete. Umelecký dojem. Umelecký dojem je kľúčovým aspektom vnímania, hodnotenia umeleckých diel. Ide o subjektívne vnímanie, ktoré vzniká pri interakcii diváka s umeleckým dielom. Tento dojem môže byť ovplyvňovaný viacerými faktormi, ako sú osobné skúsenosti, kultúrne pozadie, emocionálny stav diváka a samotná povaha diela. Umelecký dojem môže zahŕňať estetické hodnoty, ako sú krása, harmónia, originalita, ale aj silné emocionálne a intelektuálne reakcie, ktoré umenie môže vyvolať. V kontexte rôznych druhov umenia, výtvarné umenie, hudba, literatúra a film môže umelecký dojem nabudovať rôzne podoby. Napríklad vo výtvarnom umení môže byť vnímanie farieb, tvarov, kompozície dôležitým zdrojom estetického dojmu. V hudbe môže ísť o emocionálne prepojenie s melódiou, rytmom alebo textom. Umelecký dojem je teda premenlivý a mnohovrstvový, závislý na interakcii medzi umelcom, dielom a publikum.